Zvyšky pervitínu zachytili u nás najmä v Bratislave a v Piešťanoch. U našich susedov zase v Brne a v Českých Budějoviciach. Podľa To bude asi aj zajtra naštatí. Máš vymyslený aj nejaký záložný plán, že keby si náhodou vyhorela počas jednej z otázok, čo samozrejme sa nestane, nemalujme čerta na zmenu. Potvrdzujem.